Petíciu Zastavme hazard, o ktorej sme vás informovali v čase marcových volieb, završili odovzdaním vyzbieraných podpisov. Čo bude nasledovať ďalej, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. 25. septembra iniciatíva Zastavme hazard odovzdávala na mestskom úrade podpísané petičné hárky s cieľom zrušiť kamenné herne a kasína na území Nového Mesta nad Váhom. V oblasti obmedzenia hazardu je zákon o hazarde, ktorý predpisuje, že mesto môže efektívne regulovať tento hazard tým, že príjme všeobecne záväzné nariadenie, ktoré zakazuje hazard na území mesta. Ostatné kompetencie mestu neprislúchajú a na toto, aby prijalo všeobecne záväzné nariadenie o zákaze hazardu na jeho území, je potrebné vyzbierať 30% podpisov od oprávnených voličov mesta. Mesto bude postupovať v zmysle platnej legislatívy, to znamená v zmysle zákona o petičnom práve a v zmysle zásad prijatých, naposledom aj zastupiteľstvo, keď si dobre pamätám, vlastne o prijatí a vybavovaní petícií. Druhú petície je určený vlastne orgán alebo osoba, ktorá prešetruje danú petíciu. Samozrejme, v zmysle splnenia všetky legislatívy, aj petícia Zastavme hazard musí sa niesť v zmysle zákona aj o hazarde, kde takisto sa určujú určité pravidlá, čo sa týka počtu obyvateľov, zúčastnených na petícii a podobne. Iniciatíve sa podarilo zozberať dostatočné množstvo podpisov a mesto bude podľa toho konať. V Novom Meste to je zhruba 5000 podpisov, pretože máme asi 16,5 tisíca voličov. Čo sa nám aj podarilo, celkovo sme vyzbierali vyše 6300 podpisov, plus sme vyzbierali ešte 22 podpisov od poslancov mestského zastupiteľstva v Novom Meste nad Váhom z celkového počtu 25 poslancov. Po prešetrení, ak budú splnené všetky náležitosti, to znamená percentuálne počet obyvateľov zúčastnených sa na petícii, petícia pôjde do miestneho mestského zastupiteľstva a zastupiteľstvo vlastne príjme ďalšie rozhodnutia, tak ako vlastne zákon o hazarde káže. Čo konkrétne by mal priniesť výsledok tejto petície? Zákon v súčasnosti umožňuje zastaviť lokalizovanie herní a kasín na území mesta. Všetky okolité štáty veľmi prísne regulovali hazard v posledných rokoch a tým, že ho regulovali, veľkí hráči, hlavne z Čiech a z Rakúska, sa presunuli na územie Slovenska, nevnímajúc Nové Mesto nad Váhom. My vieme v súčasnosti posúdiť jedno, že síce bude to mať dopad na rozpočet mesta, ročne je to zhruba okolo 160 tisíc. Na druhej strane vlastne sa pomáha ľuďom, ktorí vlastne prepadnú takejto chorobe, ale úplne zakázať v dnešnej dobe vieme veľmi dobre, že je to veľmi náročné, veľmi zložité a mesto je povinné dodržiavať legislatívu, takisto aj zvolení zastupcovia mesta. Takže toto je jedna z možností, ako znižiť dopad a obmedziť časť hazardu v meste. Ako to dopadne s kamennými herňami v Novom Meste nad Váhom, si budeme musieť počkať. Radovan Masár, Televízia Pohoda.